Ezopove bajky Jupiter a opica. Medzi zvieratami zavládlo veľké vzrušenie. Boh Jupiter sa rozhodol odmeniť živočícha, čo má najkrajšie mláďa. Poschádzali sa zvieratá zo všetkých strán. Prišli z vrchov, aj z údolí, zo stepí, aj z riek. Všetky so sebou priviedli svoje mláďatá. Ozvali sa fanfári a z nebie zostúpil medzi zvieratá Jupiter. Chodil pomedzi ne a pozorne si obzeral každé mláďa, aby mohol vyniesť rozhodnutie. Bola tam aj opica a pritískala si k prsiam svoje mláďa. Jupiter pri nej zastal a keď mu oči padli na mláďatko s tupým nožtekom a holou hlávkou, rozosmial sa. Čo tu pre Boha robíš? Zahučal. Nemáš najmenšiu nádej zvíťaziť. V živote som nevidel čudnejšie stvorenie. A veľký boh kráčal ďalej. Opica si k sebe ďalej pritískala svoje mláďa. Mne je jedno, čo si Jupiter alebo hoci kto iný myslí, zašepkala. Pre mňa si ty najkrajšie dieťatko na svete. Poučenie z bájky. Ten, koho máme radi, je v našich očiach vždy najkrajší na svete.